wake up, hair and makeup's waiting for you, don't be stalling. This performance is important, I don't think I can put my all in. Hold on, I was drunk last night, now it's all kicking in and I don't feel right. If I number to a break, off of my time, now my phone's on silent, I'm here polite. Private callers getting no love from me, just let me be. Oh my gosh, my days are getting longer and there's no time. Víta vás Baba Jaga v relácii Na stračej nôžke. Naším dnešným hosťom je doktor Killer. Rozprávať sa budeme o vplyve médií na ľudské zmýšľanie. Ivan, čo si o tom myslíš? Dobré ránko. V prvom rade je dôležité uvedomiť si silu myšlienok a snov. Trošku nám to objasni, prosím ťa. Niekedy sa sen môže stať skutočnosťou, ale nie vždy sa realita skončí tak ako sen. Treba si dávať pozor hlavne na nočné mory, v niekoľkých prípadoch sa môže prihodiť. Správy! Dávajte si pozor na okolo idúce smrtky. Po včerajšku ostalo jedno mŕtve dievča, po ktorom doteraz niet ani chýru, ani slichu. Blíži sa nám 14. hodina, teraz si niečo zahráme, vážení poslucháči, no a potom sa vrátime. Nakoniec dnešnej relácie si dáme citátik. Život je ako hra. Nezáleží na tom, ako dlho trvalo predstavenie, ale na tom, ako dobre bolo zahrané. Rádio Vražda. Nechajte sa unášať na našich vražedných vlnách. Čo aj má? Prečo si nebola na menej ako ráno? Ja som ráno nestal, že som tako zaspala. Vždy, že sa sníva strašná voľa. Ja zrazu zaspím a zrazu som bol v nejakom podchode. Som myslel, že
A ako skončil to nejako? Už som Ja prebral? neviem. Že som umrel a nakoniec žijem. Som z toho zmetený. To určite tie médiá. To tie médiá. Nemáš toľko pozerať televíziu. Pre televíziu Markíza, smrť. Ďakujeme smrti za príspevok a teraz predávam slovo kolegovi zo športu.